Na začiatok našej besedy o dnešnom cvičení by som sa vás opýtal, tu prítomných poslucháčov, koľký ste zážitok srdca skutočne objavili. Vyhnite prosím ruku. Len jeden a do poli? Do poli. Áno. Aké ste mali pocity sprievodné z tohoto dnešného cvičenia? Takto potom stojí Y. Keď som dal dole ruky, tak som mal pocit úplného prekrvenia rúk. Opäť to mravenčenie. A to pulzovanie srdca sa mi nedostalo až do končekov prstov, ale len do predlaktia. Úplne som cítil, ako mi na predlaktiach bije srdce, ten puls srdca. Ja som ten puls cítila práve len v končekoch prstov a bol to príjemný pocit. Takže už druhá, hej? Alebo druhý? Ja práve tiež, že keď som držal to srdce, tak som nejak necítil. A potom v predlaktiach, v končikoch prstoch, to bolo cítiť ako brnenie, také pulzujúce. Ale práve, že keď sa končilo, tak vtedy, keď sa končila tá relaxácia, tak práve vtedy mi začalo bušiť srdce trochu, neviem, ako... Prevnal by som to, ako keď vypijem veľmi silnú kávu, nejaké chvíľkové bušenie srdca. A za chvíľočku to prešlo. Ale by som zdôraznil jeden iný pocit, ktorý si myslím, o ktorom mám mienku, že je aj hádam významnejší, aspoň pre mňa v tomto dnešnom cvičení. A to je tá os zo stredu Zemegule, alebo zo stredu Zeme, smerom do vesmíra. Cez chrbticu. Cez chrbticu. A v tej chvíli vlastne som si uvedomil, že bez ohľadu na to, kde sa nachádzame, na ktorom bode v Zemegule, stále sme v tej istej polohe vzhľadom na stred Zeme, že vlastne stále predstavujeme jednu časť lúčov, nejakých fiktívnych lúčov, ktoré vyžarujú zo Zemegule nejako do vesmíra. A tým spôsobom hádam sa nejako aj my stávame nejakou súčasťou toho vesmíra. Ale natoľko ma nejako to s tou diagonálou, s tou čiarou odpútalo, že len pocit pohody zostal vo mne, nič viac. Ešte môžem to povedať, potvrdzím, čo povedal Jurko. Keď som počul ten tokot srdca ako doprovod hudby, ja keby moje srdce sa chcelo synchronizovať s tými pulzami, čo som počúval. To som si viac ani neuvedomoval, ale cítil som, jak keby sa moje srdce chcelo prispôsobiť tomu rytmu, čo som počúval. Áno. A v závere sa mi stalo, že keby som bol býval zaspal, nezaspal som. Keby som sa bol býval kde stratil. Na chvíľu. Áno. Ja som mala tiež ten pocit tej stratenosti. Priznám sa spočiatku s tým, že sme stáli, tak som si hovorila, Bože môj, kedy si už sadneme. Pretože nie sme na to asi tu v štúdiu ako tak správne oblečení. A pri tej dlhej pauze, kedy sú ruky hore, tak takisto ma začali veľmi bolieť tie ruky. Takže... Ale potom tá úľava bola o to väčšia. Presne tak. To bolo akože, ako odmena si sadnúť a o to väčšie asi uvoľnenie nastalo a tá pohoda bola oveľa väčšia. Rozhodne sa mi nechcelo sa vracať. Keď otvorte oči, už ste ako čili a svieži. Mne sa chcelo pokračovať tak ďalej. Nemusíte sa obávať nič z toho, čo ste ako nezaregistrovali vo svojom vedomí. Pravdepodobne teda nešlo mimo vás. Sa dostalo práve cez tú poodkrytú oponu do toho vášho podvedomia a neviem povedať ja kedy, ale prinesie to svoje v tomto smere určite pozitívne ovocie, plody. Som teda tento kot srdca nezaznamenala, ale keď tam povedali, že sa teplo šíri okolo, tak to som postrehla, to som pocítila. Okolo srdca, hej. Ale ako taký nie. Len teda ten príjemný pocit a teplo a tú pohodu. Ja osobne neviem, či som vypadol dneska z toho cvičenia 4., respektíve, ale ja osobne som ani srdce si neuvedomoval svoje, dokonca som ani nenámatal. Sme naobliekaní. Či to tým, že neviem. Chce sa ešte niekto vyjadriť? Šli by sme k tomu záveru. Ešte k samotnému zážitku srdca. Pristupujte k nemu vždy po dosiahnutí stavu hlbokej telesnej relaxácie, teda po vyvolaní pocitu tiaže a tepla
alebo teplej tiaže a po chvíli pasívneho registrovania, ako vám vaše telo samé rovnomerne plynule dýcha. Potom si pravú ruku položte na hruď v tom mieste, kde cítite tlkot srdca v hrudi najviac a tichou vnútornou rečou si hovorte sami pre seba: moje srdce tlčie pokojne a rovnomerne, pokojne a presne, podobne ako to znelo v tej relaxačnej hudobnoslovnej nahrávke, pokojne a isto v rovnomernom pokojnom rytme.